Čaute, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu. Dnes si ukážeme, ako rozbaliť súbory s príponou EX a EPK. Taktiež si ukážeme, ako napojiť svojho klienta na svoj server. Takže, potrebujeme na to dve súbory. Jeden súbor je samotný klient a druhý súbor je unpacker, čiže rozbalovač. Ja používam rozbalovač 2009. Je to dosť starý rozbalovač, ale funkčný. Tak, otvoríme si klienta, pôjdeme do pack, nájdeme si dva súbory ROT EX a ROT EPK, odkopírujeme si a vložíme to do Unpacker 2009, čiže do nášho rozbalovača. Tak, teraz keď chcem tieto súbory rozbaliť, jednoducho zoberiem root pack extract a preniesiem to na M2. Počkaj. OK, píše nám to, že nám to rozbalilo bez žiadnej chyby. Takže v zložke source sú už len tie veci z toho rootu. Takže tu si nájdeme serverinfo.py. Dáme editovať, najlepšie keď máte po ruke Notepad++, aby to bolo také prehľadnejšie. Tak, tu vidíte IP adresy, všetky si prepíšte. Všetky IP adresy, čo tu sú, musia byť prepísané, ja to prepisovať nebudem, pretože to už prepísané mám. Tak, potom si to uložíme a taktiež niekedy môžu byť IP adresy v intrologin.py. Môže sa stať, že budú aj tu. Niektoré klienty to opravujú. Tak, ako vidíte, tu nás sú. Je ich to asi 15. OK, tu mám tiež zmenené, to treba tiež zmeniť všetko. Tak, keď to máme všetko zmenené, tak si to jednoducho zbalíme, a to tak, že vymažeme tie súbory, ktoré sme tu už prekopírovali a root pack gen premiesnime na M2. Ten root pack gen sa nám vygeneroval pri extrahovaní tých súborov. Tak, toto sme nechceli. Tak, ako vidíte, no tak sa nám vytvorilo zasa root EX a root EPK. Tak a teraz si to už iba premiesnime do klientu. A dáme nahradiť. Tak tým pádom je váš klient. Môžeme si to aj ukázať. Takže ako vidíte, funguje to. Takže ak som mohol, tak budem rád, ak zanechajte like alebo odber. Tak vidíme sa v ďalšieho videa. Čaute.